Čaute priatelia, sme na nádhernej lúke, taká botanická záhrada Veľké Fatry. Neviem sa vynadívať, je to tu úžasné. Môžeme tu vidieť rôzne druhy zvončeka, tu máme kozobradu lúčnu, máme tu ľubovník bodkovaný, ktorý je veľmi zdravý a veľmi dobrý pre ženy. Tu máme myší chvostík, krásne to tu vonia, myší chvostík teraz aj bomba, paráda. Práve toto obdobie je úžasné na takéto spoznávanie rastlín lúčnych spoločenstiev. Je to tu super, sú tu aj výhľady, môžeme sa pozrieť na lúky, či to sa tu niečo nepasie. Toto je najlepšie obdobie na to, aby ste navštívili s nami takéto lúky a spoznávali tieto krásne bylinky. Poďte s nami do prírody a zažite s nami Fatranskú botanickú záhradu. Pokračujeme nádhernými fatranskými lúkami. Je to tu úžasné a zastali sme pri veľmi výraznom a vysokom starčeku hercínskom, na ktorom sa pasú muchy. Krásne, farebné, poletujú, krásne rozvoniava. No a kúsok pod nimi môžeme vidieť pavučinu a kryžiaka, ako sa tu krmi, kryžiak žltý, tam je zašitá samička a tu na kúsok nižšie je schovatý samec už pripravený na párenie. Tak pavúky využívajú tento priestor, ktorý je bohatý na hmyz a samozrejme sa im darí. No a kúsok môžeme vidieť zvonček rutolistý, ktorý tu krásne hojne kvitne, toho tu je asi najviac. A kúsok sme ešte videli zvonček klpkatý. Uvidíme, čo ešte dneska uvidíme, je to tu úžasné. Poďte s nami do takéto botanické záhrady. Dostali sme sa až úplne na hrebeň. Lúkami sme prešli až taký hrebienok a sadol som si tu ku krásnemu klinčeku kartuzianskému, rozvoniava tu, opeľuje sa to tu, paráda. Ani zďaleka nevieme rozhodnať všetky tie rastlinky, všetky tie bylinky, ale aspoň pár ich vieme a tých pár vám radi ukážeme. Poďte s nami na takúto fatranskú divočinu, na takúto fatranskú lúku a zažite s nami to práve dobrodružstvo. Čaute.